Ja som to vedel, že jeden raz príde tento okamžik, keď mám iba pár odoberateľov. Tak vám chcem oznámiť, že asi už nebudem natáčať, možno pár videí budem natáčať a dúfam, že ešte nás stihnem pobaviť, lebo viacerých som nestihol len tak dobre a dúfam, že ja vás mám ráda, že ktorí mi dali odber, ale aj mám ráda tých, ktorí mi dali odber, ale zase dúfam, že už budem natáčať lepšie videá, ale teraz už sa budem asi viacej snažiť než minule a asi teraz budem natáčať iba Slither.io, alebo neviem ešte, ale asi pravdepodobne iba Slither.io. Takže ja som videl, že príde tento okamžik, keď asi sa mám ukázať. Neviem, alebo radšej nie, lebo sa volám Fiťo Plays. Akože to playsko, že hrám a asi sa nemám ukázať.
ale nie, fakt. Takže asi ja budem natáčať pixelka na Minecraft ešte a dúfam, že sa vám toto video páčilo a uvidím sa ešte aj na budúcom videu, takže čaute.